Ej, veď si to sama videla. To vyzeralo, ako keby to už pred nami niekto jedol. Pardon, pane? Prepáč, ja ti zavolám, dobre? Za chvíľučku, dobre? Vy naozaj sedíte v tomto podniku, jete naše jedlo, pijete našu domácu limonádu a popri tom niekomu do telefónu hovoríte, ako strašne tu varíme? Prepáč, to bude asi niekto. Viete, čo máme pre vás? Pre takýchto zákazníkov, ako ste vy? Počkajte, to je jedno veľké nedorozumenie! Ste normálna to? Čo ste spravili? Ja som doktor, ale takého pacienta, ako vy, som teda ešte nevidel. Tak doktor, tak to pardon. Predpokladám, že každý váš pacient radšej umrie, alebo vyzdravie len, aby sa s vami nemusel stretnúť. Nadia, ty si sa zbláznila. Ja? On ma skoro zabil ráno a teraz tu vyklikuje, ako varíme zvratky? Ja som ešte také nespravil. Ale asi vám veľmi chutí, lebo máte prázdny tanier. Len zahráte na zaujímavého. Viete čo? Viete čo? Nemusíte platiť. Tu totiž dnes neplatí každý druhý, tak čo?